Aha, už to prasklo prvý raz. Liečenie zápalu stredného ucha. Alebo má one prievad. Vraj. Jaj. Čo? Jaj. Niečo mi horí. Lico mi horí. Lico mi horí. A že už to prasklo. Lico mi horí. Nerobte. Si sa... Chudávko. Drži. Ale, ale keď to nepomôže, Toto je moc. Ona kušela. keď to nepomôže, Však tak pán ono nie. profesor. Však vy ste pán profesor. Áno, on je. Je pán profesor. Ale neviem z ktorej strany. Si sa mi to... Už je bez Moment to hovorí. To sme my, profesori. Profesori. Ja sa budem takýto... Že prostitút. Šlapota. Ja som prostitút. Šlapota. Ja som prostitút. To je on nie, ale ja áno. A sa nenatáčam. Ja aj padnu. Natáčam nás. My sa nehábime. My sa nehábime. Dajte si bol. Dajte si bol. Oj, Bože, všetci vám budú závidieť. Musím to...